Is it Fruit Cup? Že je dôležité koncentrovať sa a skutočne tak, niekedy sa aj taktizuje, ale človek musí vedieť, čo robí a občas sa stane, že si neverí a potom to tak vyzerá, že aj malé zakolísanie môže znamenať veľký pád a strašne veľké modriny. Exhibíciách sa zabávam, ale v samej podstate ide o prachy.
Väčšinou trénujem na zakázaných miestach a občas sa dostanem do konfliktu s políciou, ale zatiaľ stále som skončil... Začal som neskončil v base.